Takže ahojte, vítam vás pri novom videu. Po dlhej dobe som sa rozhodol, že niečo dám von. Keďže zima je veľmi dlhá, jazdiť sa nedá a človek má chuť riešiť niečo s tými motorkami aj cez zimu. Budúci týždeň plánujeme ísť do Nových Zámkov na pitbajky, na halové jazdenie, čiže vás keď tak zoberiem so sebou, aby ste si mohli pozrieť, že aké sú možnosti jazdenia cez zimu. Dneska som sa rozhodol spraviť video o tom, aké typy motorov v motorkách jednotlivých máme, aký by bol vhodný pre teba, ak začínaš alebo sa rozhoduješ. A síce bude to vlastne teda o jednovalcoch, dvojvalcoch, trojvalcoch a štvorvalcoch. Z týchto motoriek v podstate som mal každú koncepciu a v podstate poviem ti moje pre a proti, že prečo by som sa vybral jednotlivou cestou a čo môžeš očakávať, keď si kúpiš takúto motorku. Plus sa pokúsim do videa dať nejaké ukážky toho, ako taký motor znie, ako sa správa alebo v akých motocykloch ho nájdeme. Čiže začneme s jednovalcami. Čo je pre ne typické? No tak samozrejme majú iba jeden valec, čo z názvu vyplýva. Ak si začiatočník motorkár, že neviem 15 a chceš si robiť vodičák na AM-ko, tak na 99%, ak nie na 100 pri 50-kách, tvoja prvá motorka bude jednovalec. Pretože väčšina skútrov, 125-ky, myslím, že všetky, sú jednovalce. A taktiež malé motorky a MK50-ky bývajú tiež jednovalce. A ja doma mám jednovalec Hondu PCX a pitbike MRF 160. Výhoda jednovalca je, že ten motor má silný relatívne na svoj objem záťah od spodu, už od nízkych otáčok, a síce má vysoký krútiaci moment, čo som sa raz o tom presvedčil na kamošovej Tenerke 660, keď som sa po 20 metroch na poli na nej vykydol, lebo som si pridal veľa plynu a poťahala ma za ruky a odletela. Ďalšou výhodou týchto motorov je nízka váha, jednoduchý servis. To som si hlavne overil u pitbajku, pretože ten motor je koncepčne z Hondy 110 urobený. Je úplne jednoduchý, nastavuješ si na ňom ventíly sám pomocou mierky a vzducháč tam riešiš, meníš olej a filter a proste s tým motorom viac menej nemusíš nič robiť. Že fakt pre začiatočníka na naučenie sa je to úplne ideálne. V skútroch to má tiež význam, pretože nemusíš tam viac menej na tom motore nič riešiť, proste PCX-ka, keď budeš meniť olej, filtre, kvapaliny ostatné, tak proste tá motorka najazdí 100 000 km bez problémov. Medzi nevýhody jednovalca patrí najmä jeho charakter. Tým, že je tam jeden valec a není vyvážený druhým valcom, tak väčšinou tieto motorky majú vysoké vibrácie. Taktiež pri dlhých jazdách na diaľnici je to otravné, že to vibruje a tá motorka zároveň nemá ani taký rozsah otáčok, lebo napríklad štvorvalec ten točí superšporty možno 16 000 otáčok, tie jednovalce možno 8, 8,5 do 9, ale proste pri ňom to použiteľné spektrum otáčok, v ktorom sa ten motor cíti dobre, je oveľa menšie ako pri iných motoroch. Čiže človek musí vedieť, že aký tam má kvalt a trošku sa vedieť správať k tomu motoru, lebo od spodu on býva dosť ucúkaný. To znamená, tam cítite proste každé jedno to stlačenie a vyťahnutie piestu, proste cítite. Ide tak No, taktiež majú menší maximálny výkon ako objemovo podobné, ja neviem, dvojvalce, trojvalce. A ten úzky rozsah otáčok. Čiže je to niečo na zváženie. Ak si začiatočník, kupuješ si 125, nemáš veľmi na výber. Asi mimo Hondy Varadero 125, to je Včko, dvojvalec, čiže to je celkom zaujímavá motorka. Poďme teda na dvojvalce alebo twiny. Tieto sa robia v dvoch prevedeniach. A to robí sa Včkový dvojvalec, kde medzi valcami väčšinou býva 90 stupňov
niekedy aj iný uhol a paralelný dvojvalec, ktorý má valce prilepené k sebe, ako keby to bola polka štvorvalca. Ale tieto v poslednej dobe majú tiež posunutú crankshaft, kľuku, o 270 stupňov, aby imitovali to, že sa správajú ako dvojvalce. Výhoda dvojvalca je, že má veľmi silný spodok, otáčok. To znamená, tá motorka má instantný krúťak, proste ako zabereš za plyn, ona ťahá od spodu dosť silné stredné pásmo otáčok a nevýhoda je, že hore už trošku ten výkon zomrie. Proste není taká silná na vrchu, ako je napríklad štvorvalec. Ale to pre začiatočníka podľa mňa dvojvalec úplne výborný. Jedine na začiatku si treba dať pozor na ten charakter, že tá motorka vie prekvapiť aj na málo plynu od spodu a keď si za ňu potiahneš, tak ťa potiahne tiež. Najviac asi rozšírené dneska, má tiež silný krúťák od spodu, má veľmi dobrý, pekný za mňa zvuk. Je veľmi univerzálny a má menej vibrácií než single. V minulosti výrobci do naháčov strednej triedy tlačili najmä štvorvalce šestovkové a v dnešnej dobe je tá tendencia hrať to skôr na dvojvalce a štvorvalce ako také sa proste pomaly postupne vytrácajú hlavne z toho stredného segmentu. Nevýhodou dvojvalcu, neviem, príde mi ten motor proste fakt dobrý, vyvážený, trošku vibruje, a nemá taký výkon hore, ale proste keď sa s tým naučíš pracovať, keď sa s tým naučíš žiť, tak tá motorka ti podľa mňa veľmi rýchlo prirastie k srdcu. Máme tu proste dvojvalce ako KTM Super Duke 1390, čo je úplne peklo stroj, čo hádam na každom kvalte ide na zadné. No, ja som mal SVčku 650, dvojvalcové Včko, veľmi príjemný motor, fakt ľahko sa na tom jazdilo. Malo to krásny zvuk, mal som tam Akrapovič a... This is dedicated to the ones that lost their lives a little too early, to the families out there still in pain. I know that y'all still hurting, losing loved ones, young daughters and sons no longer with us. To the soldiers overseas, never coming home to their families. We grieve, but it really don't get no better. They can't win out too soon, so much to live for still. Just built the baby's room. Last year he was the groom, and now his soul is set. Taktiež ten motor proste sa furt dvíhal na zadné, keď to bolo len 650 a cez spojku úplne krásne, dobre sa to dávkovalo. Bola to moja prvá motorka a keby kupujem znova prvú motorku, asi tiež kúpim dvojvalec, je jedno či Včkový alebo nie. Napríklad MT-07, skvelý motor na začiatok, veľmi zábavný, točivý s vysokým krúťakom, tak trochu wheelie machine. Poďme ďalej. Poďme teda na trojvalce. To je motorka, ktorú aktuálne mám, lebo ja mám MT-09 Tracera, čiže tam je Yamahácka CP3, trojvalcová, ktorá má veľa výhod, má všetky výhody, ale má aj všetky nevýhody. Čiže je to také na zváženie. Mňa ten motor veľmi baví, ale nie je to pre každého, si myslím. Že proste na, povedzme, na trať, alebo na niečo také, za mňa nie. Výhody trojvalca. Má silný spodok, skoro ako dvojvalec, ale nie až tak. A zároveň má dobrý vrch, tak ako štvorvalec, ale zase nie až tak. Toto je také, že ten motor máte pocit, že proste ťahá všade. Že ťahá od spodu, ťahá v stredných otáčkach veľmi dobre, tam sa cíti asi najlepšie. A vo vysokých tiež ťahá, nie tak ako štvorvalec, ale pocitovo dostatočne. A to je zároveň aj jeho najväčšia nevýhoda, že proste ten motor je príjemný na každodenné jazdenie do mesta, na čokoľvek, ale zároveň v ničom nevyniká. Proste v tých nízkych otáčkach nejde tak ako dvojvalec a v tých vysokých zase proste nejde ako štvorvalec. Ľudia hovoria, že proste je to motor, ktorý ide všade, ja hovorím tiež, že ide všade, ale zároveň nikde nejde nejak výnimočne. Je to také, kamarát to nazval TDIčko medzi motormi. Za mňa v aktuálnej fáze môjho jazdenia, čo asi 7-8 rok som na cestných motorkách, je to skvelý motor. Do naháča perfektný, za mňa veľmi zábavný, má obrovský krúťak, čiže
je to wheelie machine, proste mašina s tým motorom a v naháči proste pre mňa jednoznačná voľba, určite by som išiel zase do tohto, aj keby mením motorku za nejakého Street Tripla alebo MT-09 SP, tá sa mi veľmi páči, lebo má all-in podvozok, tak by som chcel trojvalec. Taktiež zvukový prejav s ladeným výfukom od Jube Deckel. Proste je to paráda. Má taký svoj klasický chraplák a zároveň je ten motor, keď s ním viete pracovať, dosť brutálny a agresívny. No a teraz sa dostávame k poslednému typu motorov a to sú štvorvalce, ktoré žiaľ postupne sa vytrácajú z motorkárskeho sveta, ale za mňa pre začiatočníka, ktorý má hlavne aj obmedzenejší budget, motorka ako FZ6, čo je radový štvorvalec 600, skvelé na učenie. A prečo? Tá motorka má extrémne ľahký chod, proste takmer žiadne vibrácie a keď už má nejaké vibrácie, tak sú veľmi jemné. Má asi najväčší výkon v špičke spomedzi všetkých týchto motorov. Ideálny z môjho pohľadu je najmä na okruhové jazdenie. A čo k tomu viac povedať? No, nevýhodou, alebo zároveň pre mňa výhodou môže byť, že spodok je slabý. Spodok je strašne jemný, ten motor sa dokáže proste gúľať na 650 a pridáte. On bude pekne bez breptania zrýchlovať. A pre začiatočníka je toto podľa mňa výborná vec, pretože v nízkych otáčkach je ten motor kľudný, pokojný, v stredných už začína ožívať a keď sa človek naučí jazdiť, tak to vytočí do tých najvyšších otáčok a tam to je lambada. Hej, ten motor ťahá za ruky, má tam špičku proste hore vysoko postavenú, je ideálny na okruh, je ideálny na športovú jazdu. Za mňa do okruhových motoriek, ako sú superšporty, proste patrí štvorvalec, určite. Teraz bola R6 a R1. R1 sa minulý rok, tuším, prestala vyrábať ako homologizovaná na cestu, čiže už iba na okruh a nahradili to R9, čo pre bežného človeka na jazdenie je skvelý motor, ako som už povedal, avšak na okruh proste to ani na tú R6 nebude mať, aj keď tam väčší objem, väčší krúťák možno, ale ten špičkový výkon není taký, pretože keď idete na okruhu, tak sa proste pohybujete v tých úzkých otáčkach okolo vrchu a tam radíte, čiže v kúse ste kvázi v tej výkonovej špičke, kdežto veľa ľudí, ktorí jazdia bežne na štvorvalcoch a odviezli sa napríklad na mojej motorke, tak proste mali počet, že v stredných otáčkach wow, ťahá a keď proste človek čakal, že ten výkon teraz príde, teraz kopne, tak zrazu to začne padať. A proste nie je to tam. Čiže pre ľudí, čo sú odchovaní na štvorvalcoch, môže byť toto veľmi veľké sklamanie. To je asi všetko, čo by som k tomu povedal. Možno ešte, že štvorvalce dosť žerú, keď ich človek ťahá oproti dvojvalcom, ale je to daň za zábavu, hej. Čiže čo si vybrať? Tak poďme na to takto ešte trošku inak. Ak chcem jazdiť malé motorky zo začiatku, učím sa jednoznačne jednovalec. Tam veľmi ani nemám na výber. Taktiež, keby idem do niečoho, ako je enduro, Honda CRF 300L, že chcem jazdiť tety, perfektná mašina, alebo aj supermoto, cestná motorka KTM 690 SM, alebo enduro, alebo Husqvarna 701. Sú to relatívne akože spoľahlivé motory. Je to 700, čiže obrovský objem, dobrý krúťák, hravý, paráda. Čo viac si prijať. Dvojvalec pre začiatočníka, ktorý nemá skúsenosti s motorkami, za mňa MT-07 alebo Kawasaki Z650,
Honda Hornet 750 alebo Honda CB 500F. Perfektné, pretože ten motor ťa bude baviť, ten motor ťa naučí, ten motor ťa ničím nevylaká, má príjemnú spotrebu, príjemný charakter, príjemný zvuk. Za mňa proste samé plusy. Čiže ak začínaš, a aj povedzme, že chceš trojvalec, k ktorému sa ešte dostaneme, začni si na dvojvalci, lebo lepšie sa na ňom naučíš pracovať so všetkým, s plynom, s otáčkami a potom, povedzme, po sezóne 2 sa presuň na trojvalec, ako je MT-09, Yamaha XSR 900 Tracer. Ešte k tomu dvojvalcu ideálny motor do motoriek typu Aprilia Touareg, ktorú mám v hľadáčiku, lebo je to nádherná motorka, dá sa s ňou po ceste, aj po šotolinách, u nás nie, ale na Tete niekde v Bosne podobne. Taktiež Yamaha Tenere, alebo CF Moto 450 a MT. Proste tam ten dvojvalec perfektne pasuje, je menej ucúkaný ako jednovalec, čiže úplne výborné proste do terénu. Dá sa s tým pracovať. Trojvalec za mňa asi najzábavnejší motor spomedzi všetkých a je taký, že kombinuje to dobré z každého motora, zároveň vie byť veľmi kultivovaný, dá sa na ňom jazdiť aj v nižších rýchlostiach. Moja konkrétne je dosť ucúkaná, ale verím, že to je problém prvých generácií MT-09, potom to už trošku vyladili. No zároveň, keď chceš jazdiť ostro, tak je to celkom príjemné, že tam máš proste ten pocit, že otočíš plyn a tá reakcia je instantná. Väčšinou tam je viacej jazdných režimov a keď si dáš ten slabší, tak je to také lepšie, pre začiatočníka jemnejšie. No a štvorvalec, akože keby kupujem litrovú motorku, litrového naháča, litrové cestovné enduro alebo tak, jednoznačne štvorvalec, lebo proste ten motor je výkonný na vrchu, zároveň na bežné jazdenie v nízkych otáčkach je úplne príjemný, nevidesí, podporuje ťa proste v tom rozvíjaní, hej, že zo začiatku si jazdíš na tých nižších otáčkach, keď sa trošku osmelíš, ideš do toho stredného pásma a v tých vysokých proste ti dá výkon ako žiadny iný motor z týchto spomenutých. Čiže to by bolo asi všetko k tomuto videu. Dúfam, že ti to niečo dalo, že sa ti páčilo, že si z toho niečo odnesieš. A ak si tu nový, určite hoď follow, teraz subscribe, daj like alebo pošli video niekomu, komu by to mohlo pomôcť. A každopádne budúci týždeň sa vidíme buď v Trebaticiach, alebo plánujem ešte spolu so Sensejom Anatolím natočiť video o jazdení na pitbajkoch. Čiže tam sa dozvieš viac, aký je s ním život, aké je halové jazdenie, aké je trénovanie na parkovisku a podobne. Čiže určite stay tuned a vidíme sa pri ďalšom videu, takže čaute.